Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujem sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká ma level Žilinské veže. Stará ľudová rozprávka o tom, ako sa zohriať na Žilinskom ľadovci. Ciele? Presun Vidiečanov na inú vežu, alebo presnejšie na iný peň. To slovo veža pochádza z originálnej verzie tejto úlohy s názvom Hanojské veže. Hanojské veže je matematický hlavolám, ktorý vymyslel francúzsky matematik Edouard Lica. Skladá sa z troch kolíkov, tu tie kolíky vidíme, nazývame ich aj veže, v našej hre ich budeme nazývať pne. Na začiatku je na jedno z nich nasadené niekoľko diskov, kotúčov, rôznych polomerov, ale sú zaradené tak, že ten najväčší je na spodu a ten polomer sa postupne znižuje. Úlohou riešiteľa je premiesniť všetky tieto kotúče na druhú veš, napríklad na túto, alebo na túto, to jedno. A pritom sa využíva tá druhá palička ako pomocná na dočasné odkladanie. No a pravidlá toho premiesňovania sú nasledovné. V jednom ťahu je možné premiesniť iba jeden ten disk. No a ten ťah znamená, že zoberieš disk niektorého kolíka a presunieš ho na iný kolík. Ale vždy to môžeš ukladať tak, aby si ukladal menší disk na väčší. Máme tu popísanú aj legendu. Hovorí sa, že niekde vo Vietname alebo v Indii je kláštor alebo chrám, kde sa nachádzajú tieto hanojské veže a počet tých kotúčov je 64. Kotúče sú zo zlata a mnísi každý deň na poludne slávnostne premiesnia jeden kotúč. Okamihu, keď premiesnia posledný kotúč, nastane koniec sveta. Takže si môžeme vypočítať, kedy ten koniec sveta nastane. Keď máme 64 tých diskov, tak počet premiesnení je 2 na 64 minus 1, čo je takéto veľké číslo. Keby sme to brali na počet tých miest, 3, 6, 9, 12, 15, 18. Takže číslo väčšie ako 18 s 18 nulami. Keby to premiesňovali nielen na poludní, ale aj každú sekundu, a za každú sekundu by stačili urobiť jeden ťah, tak by im to trvalo 600 miliard rokov. Ako sa to dá vyriešiť? Máme tu jednoduché riešenie a rekurzívne riešenie. Ja použijem potom v Code Combat rekurzívne riešenie. Ako vyzerá to jednoduché riešenie? To si môžete potom aj sami vyskúšať, dajme tomu s mincami. V striedave sa presúva najmenší kotúč, najmenší disk a iný disk, takže to bude vyzerať nasledovne. Najmenší disk, iný disk, najmenší disk, iný disk, najmenší disk, iný disk. Malo by to byť jasné. A teraz, ako sa ten najmenší disk presúva? Pretože keď máme najmenší disk, tak máme vždy dve možnosti, je ten najmenší disk presunúť. Pretože je to najmenší disk, takže sa dá položiť na hociaký iný disk. A záleží to ten presun od toho, koľko máme tých diskov na začiatku na tej prvej paličke. Keby sme ich mali 3, môžeme si to označiť tie veľkosti 3, dám tenšiu čiaru, 2 a 1. Keby sme to mali takto a chceme to, dajme tomu, premiesniť na niektoré z týchto dvoch miest, tak postupujeme nasledovne. Máme nepárny počet a keď je nepárny počet, za predpokladu, že tie veže stoja vedľa seba, tá počiatočná je najviac vľavo, to je tá počiatočná, to je najviac vľavo a cieľová bude až táto vpravo, tak vtedy posúvame pri nepárnom čísle doľava. Týmto smerom ten najmenší disk. No a keď sme už na konci, tak sa vrátime na opačný koniec. Takže presúvame jednotku. Presunieme ju sem na koniec.
teraz dvojku. Pri tom druhom disku máme iba jednu možnosť presunu, vždy. Takže na jednej veži, alebo na jednom koliku sa to, ten disk nachádza, tak zostávajú dve možnosti. Na jednom z nich je jednotka, na to sa nemôže položiť nič, takže pre ten disk zostáva vždy len jedna možnosť. Tak presunieme túto dvojku teraz preč, dostane sa sem, iná možnosť nie je. Opäť je na rade ten najmenší disk. Tu máme vždy dve možnosti, kde ten najmenší disk presunúť, ale ideme podľa pravidla doľava. Takže ho presunieme sem. Ideme presúvať trojku. Ako sme si povedali, máme iba jedinú možnosť, kde tú trojku presunúť, a to je tu. Sledovo presúvame jednotku a iný disk, takže teraz je na rade jednotka. Jednotku presúvame smerom doľava, takže jednotka ide sem. Opäť máme jedinú možnosť presunu dvojku. Dvojku presunieme sem. Na rade je jednotka. No a máme úlohu vyriešenú. 1, 2, 3. Toto platí pri nepárnom počte tých kotúčok. Keby sme mali párny počet, dajme tomu 4, tak ten presun toho najmenšieho kotúča sa deje týmto smerom. Tuto máme aj animovanie pre 4 disky. To je párny počet, takže všimajte, ako sa ten najmenší presúva doprava. A opačný koniec. Ideme doprava, doprava, okolo celej hracej plochy a máme to urobené. A tam si pozrieme to rekurzívne riešenie. Riešenie pomocou rekurzie vychádza z úvahy, že riešenie musí obsahovať najmenej jeden ťah, pri ktorom sa presúva najväčší disk. Ten najväčší disk sa dá presunúť iba vtedy, keď sú všetky ostatné disky na iné veži presunuté. Ak máme počet diskov n, tak najskôr presunieme n-1 diskov, teda všetky okrem toho najväčšieho, na odkladaciu väž. Takže budeme mať takýto stav. Tu začíname a tu máme tú cieľovú, takže môžeme označiť začiatok, cieľ. Najskôr presunieme všetky disky okrem toho najväčšieho na túto odkladaciu. Tu budú všetky tie disky okrem toho najväčšieho. A ten najväčší potom presunieme do cieľa. To je ten bod 2. A bod 3. Presunieme tieto disky na odkladacej veži na cieľu väžu a tak dostaneme výsledok. Vrátime sa do Code Combatu. Tu máme ten zásobník na tomto pni. Ten zásobník je tvorený vidiečanmi. Vyzerá to, že sú tu len traja, ale je ich tam viacej. Môžeme si to zistiť pomocou tejto metódy. Ukáž zásobník. Tak ukážeme si zásobník na tom prvom pni, to je štartovný. Tu na riadku 18 nám vypíše tých vidiečanov, ktorí sú na prvom pni pomocou tej metódy viewStack, použitej na objekt pen1. A tu máme napísané. Na prvom pni sú vidiečania 1, 2, 3, 4. Teraz len 4, pretože na riadku 16 hrdina už jednu vidiečanku zobral využitím metódy pickup item. Tá metóda pickup item vyberie posledný predmet z toho zásobníka, čiže
tú vidiečanku, čo bola úplne na vrchu. A tu na riadku 17 pomocou tejto metódy drop item zas to, čo nesie, čiže obsah svojho zásobníka vyprázdni na ten peň. V tejto úrovni môže ten náš hrdina nosiť iba jedného vidiečana. Takže na začiatku tam boli 5, mohol by som presunúť ten výpis na iné miesto. Tamto hneď tu. Môžem opraviť aj chyby. Takže na prvom pni uvidíme, či nám vypíše teraz 5. Vrátim to naspäť. To už je ďalej. A teraz vidíme 1, 2, 3, 4, 5. 5 vidiečanov. Keď to dáme znovu spustiť. Dokážeme si zistiť aj veľkosť toho vidiečana, ktorého prenášame pomocou metódy veľkosť. Tu sme použili tu. No a vidíme, že ten prvý peň, z ktorého prenášame, má index 0. Tento peň, kde začíname, má index 0. Prenášame to na peň 2. To je tento peň. A našim cieľom je preniesť všetkých týchto 5 vidiečanov na ten peň 2. V tom usporiadaní hanojsko, môžem povedať, od najväčšieho vidiečana až po najmenšieho. No ešte si povieme trochu viacej o tom, čo je to vlastne ten zásobník a niečo viacej okolo tej legendy. Existuje sekta mníchov, ktorá žije na najvyšších vrcholoch. Aby si udržali telesnú teplotu, vymysleli si aktivitu, ktorá prospieva nielen telu, ale aj duši. Pripravili si 3 kolíky. Tie kolíky predstavujú v tomto leveli pne, takže pripravili si 3 pne. Na jednom z nich sa nachádzajú disky rôznych veľkostí, uspredané od najväčšieho po najmenší. Premiestňujú postupne disky z jedného kolíka na druhý tak, aby nikdy neumiestnili väčší disk na menší. S cieľom je premiestniť všetky disky na iný kolík. Takže vidíme, že sú naozaj tie hanojské veže, o ktorých sme si hovorili na tej stránke z Wikipédie. Naši dobroduchovia nemajú ani kolíky, ani disky, tak používajú vidiečanov a pne. No, čo sú to vlastne tie zásobníky? Zásobníky sú dátová štruktúra používaná na dočasné ukladanie dát. Pre zásobník je charakteristický spôsob manipulácie s dátami. Dáta uložené ako posledné sa budú čítať ako prvé. Preto sa používa tiež výraz LIFO z anglického posledný dnu, prvý von. A to vidíme na tom, že vždy berieme toho vidiečania, ktorý je najviac na vrchu. A ukladáme ho potom na nejaký peň. Posledný prvok sa ukladá do zásobníka metódou PUSH. A keď sa vyberá, to je tá metóda PAP. No a ešte môžeme sa aj pozrieť na ten posledný prvok, to je metóda PICK. Tu využívame metódu PICK ITEM. Keď sa pozrieme na toho vidiečana, ktorého sme preniesli na ten kmeň 2. Pozrieme sa na neho, zistíme jeho meno a potom veľkosť. Tak. Ja nebudem používať toto, tak to môžem všetko dať preč. Takže moje riešenie začne na riadku 20. Na skosi zadefinujem pomocnú funkciu presun. Budem mať 2 parametre. Odkiaľ budem presovať, od a do. Odkiaľ a kam, od do. Takže keď túto funkciu zavolám, tak najskôr hrdina pôjde zobrať posledný prvok v tom zásobníku toho najvyššieho vidiečana na danom pni. To dáme sem. Tie parametre od do budú predstavovať čísla 0, 1, 2, tak ako je očíslovaný ten zoznam. Takže môžeme použiť túto metódu.
Najdi podľa typu peň a potom poradie v tom zozname. To poradie v zozname bude určovať ten parameter od, ako som už povedal, bude to číslo 0, 1 alebo 2. Zoberieme vidiečana a teraz ho musíme niekde aj položiť. A položíme ho na peň, položíme ho na zásobník, ktorý si nájdeme rovnakým spôsobom pomocou indexu. Teraz ten index bude do. Keď budem prenášať vidiečana od tohoto pňa s indexom 0 na tento peň s indexom 1, tak použijem od 0 a do 1. Takže už tu môžeme aj toto vyhodiť, aby nám to zostalo len naše riešenie. Takže pomocnú funkciu mám pripravenú. No a teraz idem definovať tú hlavnú funkciu. Nazvem ju buď Hanojské veže alebo Žilinské veže. Nazvem ju Žilinské veže. Žilinské veže. A budem ju volať s nasledujúcimi argumentami. N bude počet tých diskov. V našom prípade to bude 5. Potom odkiaľ chcem premiestňovať, kam chcem premiestňovať a cez čo chcem premiestňovať. Cez to bude tá pomocná väža. Tento peň bude peň s indexom 0, peň s indexom 1, peň s indexom 2. Odtadiaľ to budeme prenášať sem, takže toto bude do a cez tento peň. Tie symboly od, do, cez tu zostanú stále. Naskôr si vyriešime ten úplne jednoduchý prípad, že by sme mali iba jeden disk. Tak ak n sa rovná jednej, tak jednoducho urobíme presun od, do. A máme to vyriešené. Inak sa dostaneme k tomuto prvému bodu, to znamená, máme presunúť n-1 diskov, to znamená všetky okrem najväčšieho, počiatočnej veže na odkladáciu. Zavoláme znova tú funkciu Žilinské veže. To je podstatou rekurzie, že funkcia volá sama seba. No a akými argumentami to budeme volať? Tak počet diskov bude n-1. Presúvame od toho miesta od na odkladaciu väžu. A odkladacia väža, to je tá väža cez. No a teraz bude slúžiť ako odkladacia väža, tá väža do. Tak vždy poradie parametrov je nasledovné. Koľko diskov prenášame, odkiaľ, to sa nemení, prenášame od tej prvej. Teraz cieľ. Cieľ bude tá pomocná väža, tam prenesieme tých n-1. No a úlohu pomocnej väže bude tvoriť do. Takže počet, odkiaľ, kam a pomocná. Keď to urobíme, tak ideme na bod 2. Presunieme najväčší disk z počiatočnej väže na cieľovú. Takže presun. Odkiaľ? Od začiatku. Kam? Na cieľovú. Čiže do. Prechádzame na tretí bod. Ak je n väčšie ako 1, to máme určené tu. Tak rekurzívnym volaním tejto procedúry presunieme n-1 kotúčov z odkladacej väže na cieľovú. Takže Žilinské väže presunieme koľko? n-1
skadial z odkladacej veže. Čiže to je to cez kam na cieľovú. Cieľová je do, takže nám zostáva jedine to od, ktorá bude slúžiť tu ako tá pomocná väža. No a už nám zostáva to iba zavolať. Takže žilinské väže. Koľko? 5. Od ktorej väže ideme? Od väže s indexom 0. Kam to chceme dostať? Na väžu s indexom 2. A cez akú väžu? Cez väžu s indexom 1. Teraz prenášame toho najväčšieho. Zostal nám druhý najväčší vidiečan, tak sme ho preniesli. A teraz naozaj vidíme, že tých vidiečanov je 5.